Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás na našem dalším investičním online semináři, dneska na téma představení Fidelity fondu světových dluhopisů s vysokým výnosem. Jmenuji se Vladimíra Patejsová a pracuji ve společnosti ING Bank jako produktová manažerka podílových fondů. Dnešním online investičním seminářem vás budu provázet, ale nejen já, o tom si povíme za chviličku. Pojďme se podívat, co dneska máme na agendě. V první části si povíme, co jsou to obecně dluhopisy s vysokým výnosem, jaká je jejich charakteristika, fungování a odlišnosti. Dále se podíváme na to, jaká je strategie, cíl a výkonnost, a to už konkrétně Fidelity fondu světových dluhopisů s vysokým výnosem. V neposlední řadě si povíme něco o globálním vývoji finančních trhů na trhu dluhopisů s vysokým výnosem a shrneme si, co můžeme do budoucna očekávat. Jak již možná víte, během celého přenosu můžete klást dotazy, které vás k tomuto tématu napadnou. Na konci vás jako obvykle poprosím o vyplnění krátkého dotazníku na zpětnou vazbu, abychom viděli, jak se vám dnešní seminář líbil a co můžeme připravit do budoucna. Tak, já jsem moc ráda, že tu dneska mohu přivítat Evu Miklášovou ze společnosti Fidelity International, která nám představí konkrétní a detailní informace právě o fondu Fidelity fondu světových dluhopisů s vysokým výnosem, který má ING Bank v nabídce. Ďakujem veľmi pekne, dobrý večer vám prajem. Tak, děkuji, že jsi našla čas, Evo. A v první fázi, než se vrhneme na samotný fond, bych tě ráda poprosila o představení společnosti Fidelity International. Takže Fidelity je správcovská spoločnosť, ktorá pôsobí celosvetovo. Bola založená v roku 1969 a ešte stále je vlastnená v súkromných rukách zakladateľa. Spoločnosť má 304 miliard eur kapitálov pod správou a má viac ako 400 odborníkov na investície, ktorí sedia celosvetovo. Tak, děkuji. Než se podíváme na konkrétní strategii fondu, co jsou to vlastně dluhopisy s vysokým výnosem? Z angličtiny víme, že to jde o kategorii high dluhopisů. Jaké je jejich fungování a odlišnosti? Takže dlhopisy s vysokým výnosem, alebo teda high dlhopisy, sú dlhopisy, ktoré poskytujú investorom vyšší kupón. No zároveň majú vyššie kreditné riziko ako štátne dlhopisy alebo korporátne dlhopisy investičného stupňa. Tak, děkuji za shrnutí. Diváci mohou tedy na obrazovce vidět před sebou na grafickém zobrazení červeně dluhopisy s vysokým výnosem s označeným ratingem a modře dluhopisy investičního stupně. Tak, pojďme dál. Jaké jsou důvody investování do dluhopisů s vysokým výnosem? Proč by si je investoři měli zvolit? Vlastne investor momentálne, keď hľadá nejaké zaujímavejšie výnosy, tak sa musí posunúť po rizikovej krivke a musí zobrať na seba o niečo vyššie riziko, keďže po finančnej kríze v roku 2008 výnosy pozdĺž rôznych tried aktív poklesli na rekordné minimá. A pritom globálne dlhopisy, high dlhopisy môžu poskytnúť práve investorom, ktorí tieto vyššie výnosy hľadajú, celkom atraktívne kupóny. Zároveň majú nižšie riziko, ako keby investor sa rozhodol investovať do akciových trhov. Tiež na druhej strane, pokiaľ investor investuje globálne, to znamená celosvetovo, tak profituje z výhod diverzifikácie, vyšších výnosov a likvidity. Takže výhody bychom měli, ale vy zmínili si kreditní riziko. Víš, co to znamená? Áno, to som zmínila. Vlastne dlhopisy s vysokým výnosem majú vyššie kreditné riziko ako štátne dlhopisy alebo dlhopisy investičného stupňa. Kreditné riziko znamená, že spoločnosti majú vyššie riziko, že nesplatia svoje záväzky svojim investorom. Tak, děkuji za shrnutí. Obecně jsme si tady pověděli, co jsou to high dluhopisy. Můžeš mi říct nějaký detail k Fidelity fondu světových dluhopisů s vysokým výnosem? Takže Fidelity fond světových dlhopisů s vysokým výnosem investuje najmä do dlhopisů s vysokým výnosem. Kladí sa dôraz na diversifikáciu portfólia a fond manažer Peter Kahn investuje pozdĺž rôznych sektorov a regiónov. Tým, že investuje globálne, teda celosvetovo, využíva príležitosti z celého sveta a môže vyberať len tie najatraktívnejšie dlhopisy, ktoré objaví. Využíva pritom stratégiu bottom-up, to znamená z dola nahor, čo znamená, že každý ten dlhopis, ktorý vyberá do portfólia, dôsledne analyzuje. Pre portfólio manažera je veľmi dôležitá tzv. Diversifikácia portfólia, ktorá už bola spomenutá, a tiež likvidita. Portfólio manažer samozrejme není obmedzený investovať len do dlhopisov s vysokým výnosom. Môže investovať tiež do štátnych dlhopisov pre získanie vyššej likvidity, tiež môže investovať do korporátnych dlhopisov investičného stupňa, a to maximálne na 30%. Pre riadenie likvidity sa nachádza v portfóliu 9% hotovosti.
Samozrejme, minimálne zastúpenie dlhopisov s vysokým výnosom musí byť 70%. Momentálne je v portfóliu 86%. Tak, zhrnuli jsme si ty limity a jak je to aktuálně? Jak je aktuálně toto portfolio dneska složeno? Takže momentálne máme 213 dlhopisových mien v portfóliu s priemerným ratingom B+. Keď sa pozrieme na sektorové rozdelenie, tak sa v portfóliu nachádza 7% v bankovom sektore, 22% v sektore spotrebných tovarov, 8,56% v energetickom sektore a 14% v komunikáciách. Keď sa pozrieme na regionálne zloženie, tak sa v portfóliu nachádza 47% v Amerike, potom ďalších 13% portfólia sa nachádza v Ázii, včetne Japonska, a ďalej sa nachádzajú v portfóliu krajiny Európy. Vo Veľkej Británii máme 8%, ďalej sú tam krajiny ako Nemecko, Francúzsko, krajiny Beneluxu, Stredomorie a tiež vo výške okolo 5,7% sa nachádza v Africkej Amerike. Čo sa týka nejakých hlavných firiem, top 10 najvýznamnejších pozícií dlhopisových portfóliu, tak by som mohla spomenúť Tesco Property, Telecom Italia, Frontier Telecommunications a tiež Genon Energy. Tak, děkuji za shrnutí. Máme tu dotaz od Jany Moravcové. Děkuji za něj. Dobrý den, myslíte si, že uprchlická krize v Evropské unii může nějakým způsobem ovlivnit investice do podílových fondů? To je veľmi zaujímavá otázka, musím povedať. Ťažko takto hneď reagovať, lebo táto otázka je určite širšia a myslím, že bude možno potrebná mierna diskusia s našim investičným tímom, aké by mohli mať nejaké následky uprchlickej kríze na v podstate fondy Fidelity. To znamená, že radšej by som navrhla riešenie, že by som možno poskytli odpoveď cez webinár alebo cez e-mail. Určitě my vám tady tuto otázku zodpovíme po webináři a uložíme vám ji na stránkách ING Bank, kdy budete mít dispozici, až si ji ověříme do investičních společností. Protože každý nenadálý vývoj, ať už je to uprchlická krize, ať už je to krize hrozící ze strany teroristických útoků, má vždycky dopad negativní i pozitivní. Takže konkrétní stanovisko od portfolio manažerů si necháme zpracovat. Děkujeme za dotaz. Tak, než půjdeme dál, jenom bych doplnila, že všechny tyto informace o konkrétním aktuálním rozdělení, jak podle sektoru, tak podle měn nebo podle regionu, naleznete vždy na internetových stránkách ING Bank v detailu fondu a konkrétně v měsíční zprávě fondu. Toto byly údaje z listopadu. Za prosinec, pardon, děkuji. Tak, představili jsme si tedy konkrétní strategii tohoto fondu a pojďme se tedy pobavit o výkonnosti. Každého to zajímá. Vím, že na výkonnost historickou se nedá spoléhat a těžko predikovat tu budoucí. Nicméně, jak si stál Fidelity fond světových dluhopisů s vysokým výnosem v posledním období? Takže Fidelity fond světových dluhopisů s vysokým výnosem mal za rok 2015 minus 3,6% výkonnosť a za prosinec mal výkonnosť minus 1,9%. Asi teď žádného investora si nepotěšila těma zápornýma údajema. Jak je to možné? Nebo co bylo příčinou? Všeobecne rok 2015 bol náročný pre investorov a to sa netýkalo len dlhopisov s vysokým výnosom, ale aj štátnych dlhopisov, korporátnych dlhopisov, investičného stupňa, dlhopisov na rozvíjajúcich sa trhov a ako aj nehovorím o akciových trhoch. Čo na poslednú chvíľu ovplyvnilo výnosy dlhopisov s vysokým výnosom bola situácia v prosinci, kde ďalej poklesli ceny komodít a ceny ropy pod $40 za barel a samozrejme tiež volatilitu na dlhopisových trhoch s vysokým výnosom a sentiment investorov bol negatívnejší z dôvodu uzatvorenia fondu Third Avenue Fund. Tak, děkuji za komentář. Řekli jsme si tedy, že ta loňská výkonnost, ta prosincová, nebyla úplně příjemná pro investory. Můžu tě poprosit nějaké dlouhodobější shrnutí? Vím, že Fidelity fond světových dluhopisů s vysokým výnosem v české koruně existuje rok a je registrován 1 rok. Nicméně původní třída v eurech je již registrován delší období. A jak si stály tedy v delším období jiné třídy tohoto fondu? Mohla by som spomenúť príklad napríklad Global High Yield Fund, vlastne, ktorý bol v dolároch. Od jeho založenia 5.3.2012 mal výkonnosť 16,7%. Což je příjemné a vlastně už to budou 4 roky. A doporučený investiční horizont Fidelity fondu světových dluhopisů? Máme stanovený na 5 let. 5 let. Děkuji. Tak, shrnuli jsme si výkonnost. Pojďme se tedy podívat na nějaké obecné globální shrnutí na trhu s vysokým výnosem v roce 2015. Tak keď sa pozrieme spätne na rok 2015, detálnejšie podľa regiónov, americký
trh dlhopisu z high yield, dlhopisu s vysokým výnosom, európsky trh dlhopisu s vysokým výnosom a azijský, tak americký trh dlhopisu s vysokým výnosom mal najnegatívnejšie výnosy, čo sa pohybovali minus 4,6%. Európsky trh dlhopisov s vysokým výnosom bol pozitívny 4,5% a azijský trh dlhopisu s vysokým výnosom bol tiež pozitívny 1,4%. Čo sa týka amerického trhu dlhopisov s vysokým výnosom, tam bol tento trh najmä ovplyvnený cenami komodít a politiky Federálnej banky v Amerike. Európa mala pozitívne výnosy, a to vďaka silným bilanciám spoločnosti a pozitívnej politiky Európskej centrálnej banky. Tak děkuji za shrnutí. Máme tu dotaz od pana Jaroslava Sekery. Dobrý den, otevřených všech 6 fondů z nabídky od ING Bank. Jak je to možné, že jsou stále záporné a co můžeme očekávat, kdy se nám otočí do ziskových pozic? Můžu poprosit, co tady můžeme očekávat na trhu jak dluhopisových, tak akciových fondů v budoucnosti? Takže konkrétne k trhom dlhopisov s vysokým výnosom máme výhľad na rok 2016 taký, že očakávame jednociferné výnosy. Samozrejme, bude, čo týka amerických s vysokým výnosom, tie budú ďalej ovplyvňované cenami komodít a tam z tohoto dôvodu očakávame momentálnu defaultnú mieru, ktorá sa nachádza vo výške 2,9%, že sa zvýši na 3 až 5%. Samozrejme, momentálne, ako aj bolo poznamenané, sú dlhopisy s vysokým výnosom negatívne, to znamená, že majú momentálne aj atraktívne ohodnotenia na kúpu. Tieto atraktívne ohodnotenia vlastne budú kompenzovať tie zvýšené tú zvýšenú defaultnú mieru. Čo týka európskeho trhu dlhopisov s vysokým výnosom, tam sme na tento trh pozitívni, lebo očakávame ďalšiu pozitívnu politiku zo strany Európskej centrálnej banky a tiež bude podporné makroprostredie. Samozrejme, máme tam na náš výhľad aj určité rizika. Rizikami na rok 2016 bude možné ďalšie spomalenie globálneho rastu. Samozrejme, situácia v Číne bude tiež mať dopad na trhy ako dlhopisové, tak aj akciové. Politika centrálnych bank, čo týka Fedu, ďalšieho zvyšovania úrokových sadzieb, bude mať vplyv na trhy a tiež aj politika Európskej centrálnej banky, ktorá bude mať pozitívne dopady na trhy. A ďalšími vlastne rizikami je tiež, ako sa budú vyvíjať ďalej ceny komodít, čo bude dosť vplyvať na energetický sektor v Amerike. A tiež samozrejme určite môže vplývať na trhy a ďalšie neočekávané geopolitické napätie. Tak děkuji za komentář. Máme tu další dotaz od pana Horkého. Jaký je výnos do splatnosti změnovaného high yield dluhopisového fondu od Fidelity? Výnos do splatnosti Fidelity fondu dá prosinec nachádza okolo, teraz neviem, či poviem okolo 5-6%, ale musím si to pozrieť v dokumente a dám. Takže pan Tomáš Horký očekal okolo 5-6, ale ověříme dodatečně tuto informaci a uveřejníme vám ji na webu. Tak, děkuji za dotaz. Tak, myslím, že jsme se vyčerpali, co se týče globálního shrnutí, predikci i tomu historickému vývoji. Doufáme, že pro vás informace o představení Fidelity fondu světových dluhopisů byly přínosné. Děkuji Evě, že se zúčastnila. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som ešte možno dodala, že základné informácie o fonde sa dajú nájsť v měsíčních správach, ktoré sú tiež na webe a tam sa dá nájsť presné rozloženie, čo sa týka krajín, čo sa týka sektorov, takisto aj výnos do splatnosti, rizikovú triedu, výkonnosť a všetky ďalšie informácie, ktoré sú vždy automaticky teda na stránke, ktorú môže Vladimíra teda detailne popísať, kde sa nachádza. Na stránce ING Bank nabídce fondu, konkrétním detailu fondu, naleznete tyto informace. Tak, pokud nemáte ještě nějaké dotazy, nebo samozřejmě můžete nám dotazy následně i poslat, tak vám moc děkujeme za pozornost. Poprosíme o zase vyplnění krátkého dotazníku pro zpětnou vazbu a těšíme se na vás za 2 týdny, kdy si představíme konkrétní investiční strategii Fidelity fondu světových dividend, což je další fond ze základní nabídky od ING Bank. Ďakujem veľmi pekne. Naschledanou.